Ahoj, tu je Naty, vítajte pri novom videu. Dneska si podľa kalendára Gazdinka pripravíme zemiakový šalát. Budeme potrebovať vychladnuté v šupke uvarené zemiaky, šunkovú salámu, majonézu, čierne mleté korenie, soľ, cibuľu, vajíčka uvarené natvrdo, kyslé uhorky, kyslú rybu a ocot. Zemiaky pokrájame na kocky. Pridáme vajíčka, cibuľu, kyslé uhorky, šunkovú salámu, kyslú rybu, pridáme majonézu, soľ, čierne mleté korenie a ocot. Všetko spolu dobre premiešame. Pred podávaním necháme odležať v chlade. Podľa mňa kyslá ryba pokazila celý šalát. Takáto kombinácia mi nepasovala, šalátu dávam 2 body z 10, ale keby bol pripravený bez ryby, bol by chutný na 10 z 10. Ďakujem za sledovanie a želám dobrú chuť.